Tak po krátkej prestávke sa vraciame späť aj z komentátorského stanovišťa a ja mám vedľa seba niekoho, koho by som naopak čakal na pole position, a to síce Miša Vilima. Mišo, vitaj. Zdravím. V našej komentátorskej kabíne. Mišo, ako je možné, že sedíš v komentátorskom stanovišti a nie v motokáre? No, tak je to trošku zo zdravotných dôvodov. Ja sa posledný rok tak trošku trápim, lebo často mi býva zle, jednoducho problémy so žalúdkom a najhoršie mi robí teplo. A keďže trošku sa oteplilo už a ja som mal ešte na sebe ten skleník najprv z toho dažďa ešte, takže to bolo už trošku peklo a dal som do toho úplne že fakt, že všetko dušu a potom už viac nezostalo, hej, takže bohužiaľ sa nedá. Tak minimálne mám vedľa seba toho úplne najpovolanejšieho, aby sme sledovali druhú jazdu kategórie T4, tak poďme na to. V prvom rade by sme teda mali mať teba, čo ale teda nakoniec neplatí. Takže v tomto momente máme odštartované, asi dodržali koridory, takže štart je platný a Juraj Mikoš teda bol na prvom mieste, ale už sa tam okamžite prepadol a dostal sa na tú vonkajšiu stranu, ktorá je ešte stále trošku vlhká, tým pádom tam stratil množstvo pozícií. Pravdepodobne by mal byť na prvom mieste Darius Trgala, ale neustále sa to mení, už tam máme s 28-čkou. To je, áno, práve Darius Trgala, ale za ním Matiáš Milata. Matiáš Milata. Áno, potom je Martin Prošek. Vlastne to sú dva jazdci, ktorí sú z Česka, oni sú veľmi vyjazdení, keďže vlastne to sú asi najskúsenejší jazdci na gride. Jazdci na gride, pretože majú za sebou asi 4 roky možno skúseností. Oni vlastne sú pri zrode toho cenu celého boli. Takže už nejaký čas jazdia. A to vlastne domáci okruh toto. Keď sa Matiáš Šedruj býva 20 minút odtiaľto, takže tak on tento asi nie je prvýkrát. Ten nie, no. Áno, takže teraz uvidíme, ako sa nám updateuje časomiera. Teda môžeme vidieť, že Darius Trgala a rovnako tak aj Milata sú tam v tesnom súboji. Naozaj táto druhá niekoľkokrát zalomená zákruta, potom aj tá trojka, štvorka, tak toto sú miesta, kde možno byť nalepený na tom súperovi nie je úplne najlepšie, pretože sa tam vieš veľmi rozhodí. No a teraz pozor, je tam súboj o prvé miesto a nakoniec aj úspešný. Pomestia sa tam všetci do tých limitov trate. Nakoniec áno. Takže krásny výkon, ktorý Milatu posúva teda do čela. 24. Za ním sa tam ešte aj Prošek preplietol. Takže Prosek teraz bude útočiť na prvé miesto, ale nie. Táto 11 ona je tak zaujímavo zalomená, že vlastne na chvíľku sa ti otvorí ten vnútrajšok a on sa potom zavrie, tam obrubník, že tam nemôžeš jednoducho iba tak poslať tú motokáru svojmu superovi. Takže predpokladám, oni dva budú hlavne spolupracovať. Chcú, aby ich teda Darius nedobehol, pretože to je taký hlavný super momentálne. Za nimi je Juro Mikoš, ktorý teda na tej maximálke nemá úplne možnosť ako niečo vymyslieť na nich. Takže oni chcú sa mu hlavne vzdialiť, ale zatiaľ sa im to nedarí, ako vidím. Áno, Mikoš je práve z tej kategórie junior, ktorá, ako si mi veľmi dobre napísal, tak je pomalšie, čo sa týka výkonu motoru, ale je ľahšia a je to krásne vidieť, že vlastne v tých technických pasážach tak Mikoš sa dokáže celkom solidne priblížiť, len potom príde zase na tie rovinky a už to až tak neťahá. A teraz tam bol, ale Milata veľmi široký. Otázka je aj, čo urobí to počasie, lebo vidím, že napríklad ľudia na tribúne začínajú postupne odchádzať. Ja som spomínal nejaké prichádzajúce prehánky, tak možno, že či už pár kvapiek padá. Teraz sa vymenili prvý dvaja. Áno, je to tak? Ja som tiež sa obzrel, ale podľa mňa to bolo práve do toho tobogánu, kde sa vlastne idú dole a potom hneď naspäť a sa mi dá, že tam asi urobil Matiáš chybu, ale nie som si úplne istý. Hlavne vidieť, okoľko je Matiáš Milata vyšší oproti ostatným pretekárom, že v podstate musí veľmi pracovať s tým vysokým ťažiskom. Celkom sa mu to aj darí. Ale zatiaľ jednoducho tie podmienky sa dosť intenzívne menia. Podľa mňa aj tá teplota trate aktuálne musí výrazne klesať a veľa sme tu s Tomášom rozprávali o tom nahustení pneumatik, ako to ovplyvňuje výkonnosť tej motokári a ako napríklad aj v tvojej jazde to bolo vidieť, že ty si na úvod sa prepadalo niekoľko pozícií, ale ako keby, že tá motokára ti všeobecne lepšie fungovala v daných podmienkach a s danými tlakmi pneumatík. Tak tam to bolo skôr takou mojou hlúposťou, by som povedal, že tam naozaj som na tom štarte trošku zaspal. Nečakal som, že teda vyštartuje Euro tak skoro, takže to je čisto teda moja chyba, ale potom tie tlaky, my sme mali tuším všetci v stane, čo sme, vlastne všetci okrem teda prvých dvoch Čechov sme mali úplne rovnaké tlaky. Keďže sme si to nejak odhadli a dali sme to, stavili sme na to jedno.
Takže malo by to byť fajn. Tak máme tu naozaj trošku taký NASCARový štýl pretekania, že v podstate prvá 5-ka, 6-ka ide kompletne nárazník na nárazník. Teraz tam na 6. mieste idúci Mišo Porúbsky urobil chybu. Trošku taký fun fact, tak práve Michal Porúbsky je držiteľ aktuálne najrýchlejšieho kola, 56.564. A mieša sa nám to, veľmi sa nám to mieša, ako si Mišo spomínal, tak jazdci na čele sa snažia spolupracovať, snažia si urobiť nejaký náskok, ale zatiaľ sa im to, že vôbec nedarí. Darius Strgala je tam veľmi blízko. Ten bude vykúkať určite. On to tu skúsi jednoznačne, ako poznám, takže... Tak si myslím, že teraz má ideálnu šancu, ale rovnako tak ideálnu šancu má momentálne aj práve na druhom mieste Matiáš Milata, ktorý to tam púšťa, ale ešte vedľa neho má naďalej Martina Proseka, tak Martin Prosek, teraz táto zákruta je na jeho ruku a pozrite sa, ako krásne to využíva Darius Strgala, ale teraz sa tam vracia naspäť. Práve Matiáš Milata, tak toto bola nádherná výmena prvej trojky. Pozeráme teraz ešte aj túto osmičku, či to tam niekto bude skúšať, ale zatiaľ nie. Prichádzame do tej sekcie tobogán. Touto 10-kou rýchlou, týmto padáčikom dole do údolia. Teraz je vidieť, že Darius Strgala tam nemá úplne tempo v tej technickej pasáži, ale nachystal si teraz celkom pekný výjazd. V týchto prvých dvoch zákrutách je predbiehanie takmer nemožné, musel by tam váš súper urobiť nejakú väčšiu chybu, ale do tejto štvorky naopak to ide veľmi jednoducho. Ako to teraz skúša predviesť Darius Strgala a ten sa tam snažil dostať až takým spôsobom, aby vytlačil súpera, no a to sa mu aj nakoniec podarilo, aj keď možno viacej ako chcel. Toto myslím si, že neostane bez povšimnutia od pretekových komisárov, pretože Matiáš Milata tam skončil až v tráve. To je jednoznačne známka toho, že tam nebolo všetko s kostolným poriadkom, tak zatiaľ kategória T4 okrem toho, že poskytuje dostupný karting exteriérový, tak zároveň poskytuje aj fantastickú pretekovú show. Tak vlastne na Eurocupe, vlastne na európskom šampionáte, čo máme, tak naposledy bola top 20 oddelených iba o nejaké 3/10 kvalifikácií, takže to bolo extrémne nasekané a tam sa v podstate prvý 6 menili asi naozaj každé kolo, tam sa to stále strieda, je to také, že neskutočne veľa súbojov, lebo presne tak, že ono sa to tak kára pomerne rýchlo pozbiera, ale každá chyba niečo spraví a je to jednoducho také, že manéver. Áno, Darius Strgala na prvé miesto, tentokrát to bolo čistejšie, ale Martin Prosek, on to robí šikovne, on si tam stráži ten výjazd, aj keď teraz mu to už úplne nevyšlo a Darius Strgala ostáva na prvom mieste. Aktuálne sme v 4. kole zo 7 a pozrite sa na ten kontakt! Tak toto vôbec nevyšlo! A tam obaja si išli do seba veľmi tvrdo a nakoniec to najhoršie vyšiel práve Darius Strgala, ktorý sa z prvého miesta prepadol až niekam na 5. priečku. Martin Prosek tam jednoducho netrafil ten brzdný bod a oni obaja išli až príliš na to vnútro a ani jeden nechcel ustúpiť, no a toto je výsledok. Máme tu niekoľko kontroverzných momentov z týchto pretekov a myslím si, že riaditeľstvo pretekov sa zapotí. Teraz je tam na 3. mieste nalepený práve Martin Prosek. Martin Por sa posunul na 2. miesto a už je to aj 1. miesto. Tak to bol rýchly a krásny manéver. A čistý, čo je veľmi dôležité povedať, pozrite sa, ako sa to mieša za ním. Toto je voda na mlyn pre jeho šance na víťazstvo. Momentálne v podstate prvý v kategórii je Matiáš Milata. A že vyzerá, že za ním sa podarilo naspäť dostať Dariusovi, takže v podstate je znova pri nich a neviem koľko kolí do konca. Aktuálne to vyzerá, že 3 kola máme do konca. Ten live timing trošku hápruje aj naša grafika, za čo sa veľmi ospravedlňujeme, ale pracujeme na náprave. Dve kola vyzerá, že sú dokonca podľa, ako pozerám na trati. Tak to bude asi najlepší indikátor, tak to poďme sledovať, či sme teraz v poslednom, alebo... Tak teraz máme 2 kola do konca. A pozrite sa na tie rozostupy, tu sú asi doslova nalepení na sebe v tejto prvej pasáži, mimoriadne rýchlej. Teraz tam vykúka na 3. mieste jazdiaci Matiáš Milata. Až toto nie je súboj v kategórii úplne, takže asi možno práve prišiel o miesto, lebo... A nie.
ťažko povedať. No, teraz si tam musí ale nechať miesto, je tam, to by mala Darius byť... sa znova dostal medzi nich. Presne tak. Darius Trgala je tam zase medzi nimi. Na čele Juraj Mikoš s 31-kou. Celkom neohrozene. Aj keď postupne sa k nemu približuje Martin Por. Tam sa bude nejaký masaker, ako vidím, ale... podarilo sa to udržať. No sme doslova na tej pomyselnej hranici toho kontaktu, respektíve väčšieho kontaktu, ale vstúpime do posledného kola, tak udržie asi nervy na úzde, alebo ako to skončí? Hlavne o tú tretiu pozíciu je obrovský súboj, tam je Matias Milata, Martin Prosek a Darius Trgala. 3 prominentné mená, ktoré sme tu neustále spomínali, tak to teraz sledujme. Dá sa, že si to dokázal celkom ustražiť teraz. Predpokladám, že šancu bude mať asi už iba jednu. A to je teraz na výjazde. Nie, to mal asi pokazený výjazd. To znamená, že asi zostane. Áno, tam Poradí všetci také, mali ako keby taký rozhádzaný ten výjazd a nikto nie je dostatočne blízko, takže vyzerá to veľmi dobre. My pomaly môžeme aj prepočítavať body, že kto ako skončí. Ešte mimochodom, Darius je vlastne jeden z takých tých kvalitnejších rotaxových jazdcov, ale jednoducho chcel vyskúšať túto kategóriu, za čo mu veľmi ďačíme. Tak to aj. A myslím, že si to celkom užíva. Myslím, že hej, rozhodne sa nenudí, no. No ale tu už máme víťazov. Juraj Mikoš je teda celkovým víťazom a pripisuje si aj najrýchlejšie kolo vo svojej kategórii. A Matiáš Milata nám skončil na prvom mieste. Tam zrejme sa ešte udeli nejaké posledné súboje v tej pasáži, ktoré sme nemali úplne na kamere. Ale teda Matiáš Milata pred Martinom Prosekom a tretím Dariusom Trgalom. To je top trojka. A boli to teda naozaj dramatické preteky plné akcie. Ono v českej Tilocen sérii, tak Matiáš za v podstate... to som aj nevidel, čo to si stalo. Ale vlastne Matiáš prvé 3 roky nemal ani jedný preteky, ktoré nevyhral. Jednoducho vyhral fakt všetky preteky, ktoré nastúpil. A jeho taká zaujímavá vec, čo on zvykne robiť, že v tých tréningoch nejde úplne to tempo, hej? Že jednoducho vyzerá, že tak v strede pola niekedy horšie. A potom príde od tých pretekov a ukáže všetko. Takže on je naozaj taký troška lišiak a veľmi dobre vie ovládať tú motokáru a všetko okolo. Tak ja sa aktuálne snažím prepočítať, že ako to vyzerá bodovo. V kategórii junior si myslím, že Martin Por by to mal zvládnuť, pretože Juraj Mikoš tie prvé preteky nedojazdil až do konca. Tuto vidíme ešte aj ten obrovský kontakt, jeden z tých väčších kontaktov v rámci týchto pretekov. Takže v kategórii junior by to malo byť teda jasné pre Martina Pora. No a v kategórii T4 senior, tak tam vyhral Mišo Vilín, ktorého ste mohli celý čas počas týchto pretekov počúvať spolu so mnou, čiže zatiaľ live komentár priamo z motokary nemáme, čiže tam to vyzerá celkom dobre, až by som povedal, že isto pre Matiáša Milatu. No a my poďme za Davidom, ktorý má pri sebe jedného z našich víťazov. Ahoj Juraj, gratulujem k víťazstvu. Ako hodnotíš túto svoju druhú jazdu? Ďakujem, bola super. Som veľmi rád, že som vyhral aspoň teraz, pretože v prvom preteku som mal technické problémy, takže teraz som aspoň dohnal nejakú bodovú stratu a som veľmi rád. Čo sa stalo vlastne v tej prvej jazde? My sme to nevideli, túto z pedoku. Mal som problém na zadnom kolese, čiže som musel odstúpiť a už potom to udial. Čiže s touto druhou jazdou asi oveľa spokojnejšie ako s tou prvou. Áno, som o moc spokojnejší. Ďakujem veľmi pekne, ešte raz gratulujem a dávam slovo Mišovi.